Dnes si predstavíme vlajkovú loď z Japonska. Najprv sa spoločne zasmejeme a potom na vás vybalíme krutú realitu o jej servise a cenách náhradných dielov. Priatelia, dnes je veľký deň, pretože vám konečne predstavím jazdenku, ktorú si žiadalo mnoho z vás. Lexus LS, kde ísť inde s Lexusom ako za Grandmasterom s Denom do Jab Garage, kde si ho dnes predstavíme. Ale dopredu vás upozorňujem, že nebude to veľmi pekné počúvanie, pretože týmto videom rozhodne zboríme sny mnohým z vás. Aj nejaká tá slza ukapne. Možno aj moja. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. No a je to tu. Vedľa mňa už stojí spomínaný Zdeno. Ahoj. Ahoj. A aj som slúbil ľuďom, že dnes neostane jedno oko suché z viacerých dôvodov. Jednak z tej krásy, ktorá je teraz pred kamerou, a jednak z toho, čo im povieme o tomto aute. Pretože nemusíme si klamať, toto je aký magnet medzi jazdenkami. Si povie, že japonské auto, kvalitné, spoľahlivé a za takú cenu, že tak to si musím kúpiť. Ale, no a dnes nám trošku vyvrátiš tieto mýty, pretože toto pred nami je Lexus LS 460, ročník 2008. To je presne to auto, ktoré sa objavuje práve v tých inzerátoch a je tu ďalšie také klišé, že to je V8 atmosférická, tá nikdy nič nepýta. To je auto, ktoré, ako je to je nezničiteľný motor. Áno, to netreba ani servisovať. Ani olej meniť, to je nezničiteľný motor a takýchto nezničiteľných vecí je tu plno, až na to, že všetky sú zničiteľné a potom je to veľmi, veľmi drahé. Tak. Dnes v súčasnosti dokážeš takéto auto kúpiť aj hlboko pod 10 000 eur a ako nové kľudne atakovalo povedzme aj 100 000 eur. Čiže ten prepad hodnoty tam je a naozaj, keď som sa na tejto generácii LS vozil, tak musím povedať, že je to fantastické vozenie. Aj v porovnaní s dnešnými autami. To už len keď otváraš a zatváraš tie dvere, ktoré samozrejme majú soft close a všetky tieto vychytávky, tak to je, že máme obrovský tupý zvuk. No a tie sedadlá, to keď sa posadíš, tak ja chápem, že nie jeden človek sa dá ukecať na takúto jazdenku, lebo presne toto mu zalepí oči. Už sa vidí, jak sa vozí v tejto lodi. Mimochodom vyrábala sa v rokoch 2006 až 2017. 2009-2012 boli také facelifty, v tom 2012 už to bola tá moderná maska, ktorá sa mi absolútne nepáči. Dokonca istý čas sa to uvádzalo aj ako nová generácia na našom trhu, čo bola teda chyba, lebo nová prišla až po ňom. Ono tých noviniek tam bolo viacero pri tomto facelifte, čo spomínaš. Tam bola aj palubovka iná, interiér bol celý iný, kompletné blatníky, kapoty, čiže tam v podstate de facto zostávala len základná karoséria. Aj na nápravách boli obrovské zmeny. A ono je to naozaj obrovské auto, pretože je niekoľko tých verzií, čo sa týka dĺžky. Žiadna nemá pod 5 metrov. Žiadna neváži menej ako 1900 kg, takže naozaj veľké, ťažké auto. Čiže v tomto prípade netreba ani veľmi veriť tomu, čo sa týka spotreby, pretože môžeme tu mať akýkoľvek motor, tak stále tú masu treba rozpohybovať. No a ono sa v zásade vyrábalo v dvoch základných motorických verziách, to znamená 460, teda 4,6 V8 a potom to bola 600H. Nie je tam 6 liter, je tam 5 liter V8, ale s hybridom. No ale nás bude dnes zaujímať práve táto atmosférická benzínová verzia, pretože hybrida si rozoberieme asi niekedy na budúce, keďže to je trošku iná story. No a čím začneme? No tak začnem pomaly vyvracať. Ja tuto na kapotu, hej? Tak začneme napríklad tým, že je to nezničiteľný motor, pretože toto, čo máme my, tento kúsok má koľko kilometrov? Tento má 250 000 kilometrov. Vnútri vyzerá byť značne vybývaný, je relatívne zašpinený, ale stále tie sedadlá vyzerajú dobre, schopne, žiaden tapacír tu nevisí, ako sme zvyknutí o niektorých prémioviek. Je pravda, tie materiály sú hrubšie, odolnejšie. Všetci vedia, aj čo sa Lexusu týka, ten stitching, tie šitia, je to veľmi, veľmi, veľmi kvalitné. Nie je ten stitching len dizajnový, ale sú to naozaj spoje tej kože. Dokonca je taká zaujímavosť, že pri prvej generácii LSA si chceli byť tak istí tou super uber kvalitou, že ešte merali aj medzeru medzi tými jednotlivými prešitiami na tých sedadlách a myslím si, že tá posadnutosť detailami ostala aj v tejto generácii. No a začneme prvým takým vyvrátením toho mýtu, čo sa týka toho motora. Je naozaj tak bezúdržbový a nezničiteľný, ako sa o ňom hovorí? Bohužiaľ nie. Je veľmi kvalitný ten motor, aj percentá tej kazovosti sú veľmi nízke.
Len tu už keď sa niečo pokazí, tak to naozaj stojí za to. Takže naozaj, aké riziko pri tomto motore? Keď prichádzalo k problémom, tak najčastejšie dochádzalo s teseniami podľavou, následne zmiešavanie v podstate vody s olejom. Máme tu dve hlavy samozrejme, lebo je to Včko. Čiže všetko krát 2 plus krát 4 plus krát 6 cenotvorba v Lexuse. V podstate prichádzalo buď pri dieraniu so znížením kvality oleja, so zmiešavaním s vodou, alebo priamo potom sa voda dostávala do spaľovacieho priestoru, kde sa ohýbali ojnice a ventily a podobne. Toto je Lexus, čiže naozaj kvalitné auto, ak mu dáš kvalitnú starostlivosť, kvalitné komponenty. A teraz o tých komponentoch. Dokážeš kúpiť napríklad na tento motor niečo aj mimo oficiálnu distribúciu originálnych dielov? Dokážeš, ale nestojí to za veľa. Sem tam nejaké diely sú, napríklad na eBay rozvodové sady, to je absolútne nepoužiteľné. To je úplne blato, to je naozaj tragédia. A sem tam nejaké tesnenie sa nájde v druhovýrobe, ale keďže 95% tesnení sa na to nedá kúpiť, tak tých 5% už nerobí taký cenový rozdiel, aby sa nekúpilo originál všetko. Tie poruchy, o ktorých som teraz hovoril, o tých tesneniach pod hlavami, tak bolo viacero variantov. Buď sa zmiešavala tá voda s olejom, čiže v podstate niekde sa prerazilo tesnenie pri olejovom a vodnom kanáli a tam prišlo k zmiešavaniu, alebo práve prišlo k poškodeniu tesnenia medzi spaľovacím priestorom a vodným kanálom. To je to, čo som hovoril, tie ohnuté ojnice a ventily a tak ďalej. No a stávalo sa to viac menej ani nie, že kvôli nejakej výrobnej vade alebo kvôli niečomu podobnému, ale kvôli štýlu jazdy, zohrievania a tak ďalej. Teraz je tu ďalší mýtus, čo sa týka výmeny oleja. Toto riešime všade. Koľko tu predpisuje výrobca a koľko by teda reálne tu malo byť? Ja vidím, čo z toho vypúšťame, po akých kilometroch z týchto aut a tam treba držať naozaj maximálne tých 10 000 kilometrov a rok. To je alfa omega. Ľudia si myslia, že tým, že je tam veľký objem oleja, že si na to netreba tak dávať pozor. Ten motor je veľký, preto má veľký objem a ten olej je rozlezený po celom motore. To nie je, že teraz mám dole vo vani proste XY litrov oleja a postupne si ho odtiaľ odoberá. Nie, ten olej tam stále koluje a ten motor je naozaj veľký. To isté môžeme rovno spomenúť, že prevodovku. Tam na to interval od výrobcu nie je. Áno, doživotný, 1,5-krát sa opakujem v tvojich videách. Doživotný znamená, že keď dožije, tak dožije. Každých 60 000 kilometrov s preplachom normálne urobiť peknú výmenu oleja, čiže vyčistiť mechatroniku, vymeniť sací koš s olejovým filtrom, vyčistiť vaňu, veľmi dôležitá vec, vymeniť aj magnety v olejovej vani, nie je iba vyčistiť, nedajú sa dokonale vyčistiť, to sú tak mikroskopické čiastočky, že ich treba vymeniť. Magnety, vaňa, filter, preplach a pretlačiť to celé aj s tým chladičom komplet. No len v tom chladiči je skoro 1,5 litra oleja. Čiže keď si človek spočíta objem chladiča, objem vedenia v trúbkach všade, takže... Potom tu máme dve verzie týchto 460, je to zadný náhon a štvorkolka. A určite, ja to asi nebudem ďaleko od pravdy, keď poviem, že pri tom olovovom servise opäť sa musíme baviť aj o tom výmena napríklad v diferenciáli. Presne tak, to treba robiť vždy naraz. Dokonca ja osobne si myslím, že tie diferáky treba riešiť každých 30 000 kilometrov, vzhľadom na to, koľko to auto váži a ako je to používané. V tomto prípade máme zadokolku, čiže sa tu bavíme iba o zadnom diferenciáli, ale v prípade štvorkolky je zase predný diferenciál. Na tejto generácii LSA vymeniť olej v prednom diferenciáli nie je len tak, že vypustiť, napustiť, tam je dosť ťažká cesta k tomu, ako sa tam dostať. My na to máme porobené prípravky, lieviky a tak ďalej, aj kľúče máme poohýbané, aby sme sa vedeli dostať k nápustnej a výpustnej skrutke, šetríme tým čas aj sebe, aj zákazníkovi a samozrejme aj peniaze. Tá štvorkolka sú ďalšie náklady navyše, ďalšie dve poloosy navyše. Náboje predné vlastne s ložiskami sú úplne iné ako v prípade zadokolky. Zase sú drahšie. A opäť sa bavíme, že náboje, tak to znamená, že im kúpovať do originál. Samozrejme. Na LSO sa dajú kúpiť náhrady. Zrovna ložisk, to je asi jedna z mála vecí, ktoré sa na to auto dajú kúpiť v druhovýrobe. A je to v podstate výrobca, ktorý tie ložiska vyrába aj pre výrobu, takže je to viac menej to isté. No a keď sa bavíme o tých náhradných dieloch, tak ako je na tom Lexus vo všeobecnosti? Ja mám Lexus dlhé roky, takže niečo by som o tom mohol povedať, ale zrovna pri LS-e. Máme LS, S-klasu od Mercedesu, 7 od BMW a 8, čiže tam niekde a tam cenovo je to niekde veľmi podobne. S tým, že zase veľa dielov je na toto lacnejších ako napríklad pri A8-čkách, lebo A8 boli aj oveľa výkonnejšie, mávali výkonnejšie brzdy a tam v tých cenách sme úplne inde a to nehovorím ešte ani o karbon keramike pri A8. No a tu keď sa pozerám na tie brzdy, tak tie strmene sú naozaj obrovské. Tu napríklad viem kúpiť druhovýrobu, čo sa týka brzdy sa dajú. Brzdy sa dajú, kvalitná druhovýroba sa dá,
len kotúče. Vieš kúpiť aj platničky, ale neodporúčame. Na LSO, na GSO, kombinácia. Kotúče môžu byť aj druhovýrobné, ale lepšie značky nebudem menovať. Komplet platničky a tzv. Shim-kit, kde sú v podstate všetky vodítka platničiek, rezonančné pliešky, to treba dať originál. To treba dať originál kvôli pískaniu brzd, prašnosti platničiek. Nenašli sme ekvivalent a dobrú náhradu pri LS a GS na platničky. Jedna vec, predsa len, ktorou som si sám prešiel, a to je výmena rozvodov. Áno. Keď niekomu poviem, že napríklad na GSO stojí výmena rozvodov, povedzme 3,5-4 tisíc, tak ľudia odpadávajú, že to nie je možné, lebo na moje BMW stojí 500. Lenže tu sa dostávame k tomu, že opäť asi len originál veci na to. Tak. A potom druhá vec je, že čo to vlastne znamená výmena rozvodov, pretože niekto vymení, povedzme, len reťaz a tvári sa, že vymenil rozvody, ale tak to nie je. Čiže pri výmene rozvodov na LS460, čo sa má všetko meniť? Samozrejme začneme tými reťazami, čiže všetky reťaze, všetky prevody reťaze, to znamená, že polopaticky povedané všetky ozúbené kolieska. Treba vymeniť, absolútne všetky. Pri GS ako u teba takisto aj nastavovače váčkových riadelov. To sú tzv. Tie VVTI členy. Áno, lebo tie majú na sebe takisto ozúbenie. Môže sa stať niečo tak, ako sa stalo mne, že mi na diaľnici ustrihne VVTI. A to sa tu bavíme presne o tejto situácii, ktorú spomínaš. Či už si rozvody vymenené mal, ale nie tak, ako sa meniť majú. A presne to klaklo na jednom z týchto dielov. Takže meniť naozaj všetko. No, čiže bavíme sa o tom, že keď to donesieš v krabici tie rozvody, tak to nie je jedna reťazka, ale to je plná krabica dielov. To je kopa dielov. Plus ešte v podstate tu, keby sme teraz išli meniť rozvody, tak musíme motor vybrať von. Musí ísť von, nevieš to. Musí ísť von. Dalo by sa, ale nie spôsobom, aký sa odporúča a nie spôsobom, ktorý by som ja akceptoval. Celý ten 8-valec je zavesený vpredu na 2 silen blokoch, ktoré sú v nápravnici. A aby si sa dostal k rozvodom, aby si sa dostal vlastne k otvoreniu toho motora, musíš dať dole celú olejovú vaňu. Olejovú vaňu vieš dať dole iba tak, že demontuješ celú prednú nápravnicu. Tak ježak v kleci v zásade, áno. Že čo ide prvé von. Lexus a Toyota sú známi tým, že na väčšine, alebo teda na veľa motoroch majú olejovú pumpu skrytú v tom prednom kryte rozvodov, v tom hliníkovom, a z nej pokračuje ďalej sací koš dole do vane. Takže aby som ja vedel dať dole celý ten predný kryt, tak musím mať demontovaný ten sací koš. A aby som demontoval sací koš, tak musím ten motor otvoriť zo spodu. Takže sú tu také nápady, aj od našich zákazníkov sme to veľakrát počuli, že prečo ho nezavesíme hore na tú priečku, že to už miliónkrát videli. No lenže hliníkové blatníky, domce tlmičov, tuto nie je kde zavesiť a ten motor nie je zrovna ľahký. Toto nie je kde zavesiť bez toho, aby sa niečo nemohlo poškodiť. Ja nehovorím, že by sa určitosťou muselo niečo poškodiť, ale nie je to za mňa správny postup. Plus ešte je tam tak limitovaný ten priestor vpredu, že z môjho pohľadu sa nedá ten servis tých rozvodov spraviť kvalitne. Už len z dôvodu, že všetky tie komponenty, tie vodiace lišty a tak ďalej, všetky sa momentujú, treba to vyčistiť a nie je tam k tomu dostatočný prístup. A teraz rozoberať celý predok, celú chladičovku len kvôli tomu, nemá to zmysel. Motor sa celý aj s nápravou, aj s prevodovkou, celý spustí dolu. Potom sa so žeriavom vyberie z nápravnice od prevodovky do stojanu. Ale robí sa ti dobre na tom motore, keď už to takto vyberieš? Je to... Japonské auta a moje ruky moc nejdú dokopy veľkosťou, ale toto je naozaj pekný motor na prácu. Je to všetko veľmi rozumne urobené, veľmi pekné, kvalitné skrutky sú všade. Auta z posledných rokov z rôznych iných značiek, 2-3 ročne je problém už so skrutkami v rozmere 8 a 10, že majú zhnité hlavičky a tak ďalej. Japonci tu používajú veľmi kvalitné materiály a naozaj nie je problém ten motor rozoberať. A veľmi pekne všetko pasuje, oni sú na extrémne vysokej úrovni v spracovaní. Čiže zafrezované okraje, vodiace kolíky, proste oni sú úplne inde. Toto je samozrejme vlajková loď pre Toyotu a Lexus. Okrem, samozrejme, ste už videli vlajkovú loď pre Toyotu v Japonsku. To je... Century. Presne tak, Century, ktorá má V12, lebo V8 bolo asi málo preto. Je to ale jedna vec, ktorá ich spája predsa len. Tento blok motora totižto po odliati sa rengenuje. Či tam nie sú nejaké skryté vady. A to je presne to, čo sa mne páči, že taká tá snaha o dokonalosť aj v tomto smere. Predpokladám, že iní výrobcovia si až takú hlavu s tým nerobia, ale tí Japonci predsa len išli až do takýchto detailov. Je to asi auto, ktoré si aj zaslúži takúto starostlivosť. Zaslúži a tá cena výmeny tých rozvodov je polovica ceny, za ktorú sa to auto dá v dnešnej dobe kúpiť. A je to bohužiaľ choroba väčšiny
tých jazdených kusov, tieto rozvody. Je to asi dôvod, prečo tie auta sú také lacné, alebo jeden z dôvodov, prečo sú také lacné? S týmto sa najčastejšie stretávame. Príde zákazník, dobrý deň, kúpil som si Lexus LS, lacno. A vlastne nič tomu nie je, ale pôvodný majiteľ vlastne ho už nechce, lebo nič tomu nie je, ale už ho nechce a chce ho predať o 80 000 menej. Plakal, keď mu ho predával. Áno, no a samozrejme tie auta sú kúpené za tepla, čiže to väčšinou nehrká. Samozrejme máme tu prípady, kedy to hrkalo už aj za tepla, aj za jazdy, aj stále. A to hrkanie je jednoznačný ukazovateľ toho, že? No, že sú voľné reťaze. Tam sa to nedá žiadnym iným spôsobom vyriešiť. Samozrejme na amerických fórach všade sa píše, že veď ono to raz začne hrkať a už sa to nezhorší. To je blbosť. Týka sa to IS-iek s 2,5 litrovými V6-kami. Preto sú tiež také lacné. Tak, čo sa týka tej nákupnej ceny, tých dielov, nastavovačov, reťazí, tam je de facto od ISK až po LSO je viac menej to isté. To znamená rovnaký počet reťazí, rovnaký počet šponovákov, prevodov a tak ďalej. Ale k ISU sa určite dostaneme v budúcnosti, pretože to je ďalšie také japonské auto, ktoré veľa ľudí dopytuje. Toyota a Lexusy z tohto obdobia, a vlastne aj dodnes, majú také nenápadné označenie, že D4D. Čo to znamená a či by ma to malo vôbec trápiť ako pri kúpe jazdenky? No, je to systém priameho vstrekovania paliva. Našťastie nie je to až taký problém ako napríklad pri koncernových autách s priamym vstrekom. Samozrejme je tu tiež karbonizácia sacích kanálov a ventilov, ale nie až v takom meritku ako pri tých iných značkách. Treba to servisovať, treba to čistiť. V tomto prípade máme vlastne 8 priamych vstrekovačov, čiže je tu nutná demontáž sania, vyčistenie tých sacích kanálov. Je tam opäť množstvo tesnení, treba vyčistiť aj tie vstrekovače. Treba na nich vymeniť teflonové tesnenia plus tesnenia prívodu, prepadu paliva na rampa a tak ďalej. Čiže je to zase krabica dielov. Stále je to na LS jednoduchšie ako napríklad pri menšom bráchovi, pri GS-ku, kde bývajú kombinácie také, že je to síce 6-valec, ale vie mať 12 vstrekovačov, pretože býva kombinácia priameho a nepriameho vstreku. Čo je za mňa dobrá vec, pretože tým, že je tam kombinácia aj toho nepriameho vstreku, tak sa nám toľko nekarbonuje to sanie. Existovali aj pre nejaké iné trhy, iné verzie toho vstrekovania pri LS-e? Pokiaľ viem, tak priamy vstrek pri LS-e, alebo respektíve pri tejto 4.6 bol iba v rámci Európskej únie. V Ázii a na Blízkom východe boli tie auta dokonca úplne bez priamého vstreku, iba s nepriamým vstrekom. Čiže tam ostali pri tej klasike. Ale mali nižší výkon. Aj. Takže niečo za niečo. Stretli sme sa s inými problémami sem tam, keď sa nedostatočne servisuje to auto, čo je väčšina vždy, tak odchádzajú cievky zapalovacie kvôli tomu, že najskôr odíde sviečka a tým pádom sa tam veľmi zvýši odpor a tá cievka to už nedáva. Ešte býval problém s chladičom. Tým, že je chladič spojený s chladičom vody a prevodového oleja, tak prichádzalo niekedy aj tam k tomu problému, že sa začalo zmiešavať voda s prevodovým olejom a prevodový olej sa začal dostávať do chladiacej sústavy, čiže to býval jeden problém. A potom druhý variant bol, že voda sa dostávala do prevodového oleja a odchádzala prevodovka. Ale to sa zase bavíme o autách s podstatne vysokým nájazdom a neservisovanými. Čiže ak niekto naozaj sa stará aj o ten prevodový olej, tak sa to veľmi rýchlo dalo zistiť, že tento problém je. Stačilo vymeniť chladič a auto mohlo jazdiť ďalej. Síce som tu rozprával o 60 000, ale my v rámci 10 alebo 20 000 servisu kontrolujeme aj hladinu prevodového oleja a vtedy by sme to určite zistili. Samotný automat je dobrý, dlho vydrží? Je veľmi dobrý. Na svoju dobu vývoja a výroby je veľmi rýchla prevodovka, relatívne bez problémov, pokiaľ sa naozaj servisuje. Takže máme motor, máme prevodovku a to celé je zavesené na nejakom podvozku. Takže ako je na tom práve LSO, čo sa tohto týka? No, keď sa dostaneme k vzduchovému podvozku, je to naozaj kus od kusu. Zažili sme zničené tlmiče na aute, ktoré malo 120 000 km. To bol zatiaľ najmenší nájazd, ale to auto naozaj zažívalo stredovek, to bolo vidno zvonka znútra, to bol akurát extrém. Štandardne začne byť problém ani nie tak so samotnými tlmičmi, ale aj s hornými uloženiami. Horné uloženia sa totižto na tom podvozku nedajú meniť samostatne. A je tam v podstate jedno ložisko a gumový segment. Čiže najviac trpia tie tlmiče práve na toto horné uloženie, ktoré sa nedá zvlášť ani objednať, ani vymeniť. Existujú nejaké náhrady, ktoré ale vydržia veľmi málo a práve môžu napomôcť už tomu jazdenému tlmiču k jeho úplnému zničeniu. Že reálna cesta je oficiálna je?
No nielen oficiálna, ale aj cesta u nás, za ktorou si stojíme a 100-krát sa nám to aj ukázalo, že je správna, je proste výmena tých tlmičov v páre. To znamená, že pokiaľ máme problém na jednom z predných tlmičov, tak sa mení pár vpredu. Ak je problém na jednom páre zo zadných, tak sa mení pár vzadu. Je tomu aj montážny materiál, čiže sú tam nejaké gumičky, je tam samozrejme ten rozvod vzduchu. Niekedy je problém s tými gumičkami a s tým vedením vzduchu. To takisto sa dá ako malý krátky segment vymeniť. Tie tlmiče vzduchové si nevedia ten vzduch vyrábať sami, čiže tuto v prednej časti máme rozdeľovacie kocky solenoidové, ktoré v podstate rozdeľujú, dotlačajú a tak ďalej. Plus na nápravách sú snímače výšky, čiže to sú snímače, ktoré nám snímajú výšku karosérie voči ramenu a tie takisto vedia odísť. Už sme tu mali niekoľko aut, ktoré tutovo majú dlhé tlmiče, došli na oťavke, to sú tlmiče, stačilo opraviť snímač výšky, auto funguje. Keď si mi včera poslal techničák, tak si ma celkom potešil s tou hlavičkou, lebo dobre vieš, že som tiež Lexusák. Pohrabal som sa v našej ponuke, že čo všetko je dostupné na toto auto. A celkom ma prekvapilo, že bežné spotrebné diely sú dostupné. Problém nastáva pri nutnosti výmeny rozvodov alebo pri poškodených vzduchových jednotkách, keďže v súčte 4 vzduchové jednotky sú na úrovni 6 000 eur, plus kompresor k tomu, ktorý je tiež niekde na úrovni 1 000 eur. Všetko sa bavíme samozrejme o doporučených maloobchodných cenách z DPH. Rozvody, ktoré sa dajú samozrejme len z prvovýroby, takže keď si spočítame tieto dve základné veci pri aute, tak už sme niekde na 10 000 a to už sa blíži k cene, za ktoré sa ponúkané auto dá zohnať na rôznych inzertných portáloch. Predná náprava je naozaj masívna, hliníková, je tu veľký počet ramien, tým, že to je dvojitý lychobežník, takže tá predná náprava naozaj vychádza niekoľko tisíc eur. A nie je to len o tom, že idem vymeniť ramena. Treba dodržiavať naozaj ten postup toho výrobcu. Sú tam skrutky, ktoré treba vymeniť. Skrutky, ktoré sa momentujú na určitý moment, ktoré tam už niekoľko rokov ten moment a tú veľkú váhu držali. Čiže treba meniť aj skrutky, aj rôzne dorazy gumové a takéto veci. To nie je o tom len teraz, že si kúpim 8 ramien a mám celú nápravu. Hej. Možno to bude šok pre mnohých, ale aj hliník zvetráva, časom stráca svoje vlastnosti. Čiže je tam asi aj problém aj s tou demontážou častokrát? No tá demontáž je extrémna. Extrémna, je tu všetko prepojené cez seba, krížom, krážom. Dokonca aj tehlice sú hliníkové celé, v ktorých držia vlastne náboje. A v tých hliníkových tehlicách sú vlastne oceľové kraje čapov. Aby sme nepoškodili tú tehlicu, tak to je naozaj dosť práce. No. Keď sa bavíme o tom, že ide sa robiť kompletne predná náprava, časovo to asi koľko tak trvá? No keď všetko super ide, tak jeden celý deň plus jedno do obede. A keď všetko super nejde, tak to môže vysať aj týždeň, ak na to jedno vyselo. No. Povedzme si napríklad karosériu, lebo tá je samozrejme hliníková z veľkej časti tiež. Ako je to s náhradnými dielmi, že chcem si kúpiť blatník? No, vzhľadom na to, že už aj v Európe je množstvo tých neopraviteľných mŕtvol, tak je relatívne dosť veľký aftermarket na jazdené diely. Čiže z nejakých vrakáčov, hej? Áno, čiže blatníky, kapoty, nárazníky, je toho relatívne dosť. Kameň úrazu svetla, radar. Zisťoval si niekedy, že čo stojí také? No už sme to párkrát museli meniť, ako môžeme začať iba predným znakom, ktorý nerobí nič? Za ktorým je schovaný ten radar. Okay. A má nejakú špeciálnu priepustnosť asi toho signálu, to je moja domienka, zase nejak do extrému som to neriešil, tak len ten stojí vyše 500 eur. Znak? Znak. A to je bez toho radaru? Áno. A zo skúsenosti viem, že keď sme mali tie znaky doškrkané, alebo už boli vekom zvetrané, tak radar naozaj nefungoval. Radar, extrémna položka, to je niekoľko tisíc eur. Je problém aj s jazdenými, lebo však väčšinou tie auta bývajú aj búrané, keď sa rozoberajú na diely, takže on má vlastne plastové nožičky, ktoré sa takisto nastavujú. Tam ten radar musí sa nastaviť presne. Dá sa ešte kúpiť čokoľvek z tohto originál v Lexuse? Dá sa všetko. Drží to Lexus? Stále majú všetko. Zrovna tým, že sme toto auto teraz nedávno kúpili, som naozaj extrémne lustroval, že čo sa na to dá kúpiť a do posledného šroubu všetko na to auto ešte stále je. Dokonca aj v interiéri rôzne lištičky, kryty nástĺpiky, aj vo farbách, všetko je. Samozrejme musíš byť pripravený na to, že to niečo stojí. Bavíme sa o limuzíne, ktorá stále, jak si spomínal, pomaly 100 000 eur a možno aj viac. A tie ceny sú tomu podľa mňa adekvátne. Opäť sa dostávame k takej tej myšlienke, ktorú opakujeme veľmi často, v zásade za každým pri týchto olietaných luxusných jachtách. Ty síce kupuješ za zlomkovú cenu to auto teraz, ale stále ho servisuješ za ceny pôvodné. A toto je živý dôkaz tohto. Na tomto aute sa v minulosti robila predná náprava,
s tým, že bolo treba meniť aj predné tlmiče, len už tá cena celkovo toho servisu už bola tak extrémne vysoká, že sme sa de facto s bývalým majiteľom dohodli, aj keď trošku proti našej srsti, že vyskúšame teda nejaké tie repasované tlmiče. Bývalý pán majiteľ, ktorého pozdravujem a veľmi pekne ďakujem za auto, lebo tá cena bola naozaj priaznivá. Chcel tomu autu dať nejaký život ešte, lebo to auto mal naozaj rád. V podstate zohnal asi nejaký fabrický repas tých predných tlmičov a tie tlmiče vydržali reálne asi nejakých 50 000 kilometrov necelých. Ale ešte nám to stále zostal veľký problém a to je riadenie. Ako zistím, že v tomto aute je niečo s riadením? Subjektívne a jazdou je problém to zistiť, lebo tam môže búchať vyslovene a trieskať milión iných súčiastiek. Treba naozaj dôkladnú obliadku tej nápravy. Treba zistiť, či sú na tej náprave v poriadku základné veci, ako silen bloky, čapy, ramená a napríklad stabilizátor. Takisto tie uloženia tých horných tlmičov a tie tlmiče. A až potom vie človek vydedukovať, že môže ten zvuk neželaný a tie vôle ísť práve z toho riadenia. Vylúčovacou metodou, lebo to riadenie je tak veľké a tak masívne, že klasicky chytiť spojovačku a takto s ňou mykať alebo takto, to nepomôže ničomu. To riadenie stojí 5 500. Len to riadenie? Len to samotné riadenie. Je elektronické. A 5 500 stojí samotný hrebeň riadenia. No a teraz téma, ktorá je veľmi dobre známa práve, povedzme, majiteľom francúzskych aut, to je elektronika. Ako je na tom LSO, čo sa týka spoľahlivosti práve tejto časti auta? Jedna jediná vec, ktorú sme na LSE opravovali viac ako 2-3 krát, tak je otváranie elektrického kufra. Je to veľmi ojedinelé a väčšinou to odíde len preto, že s tým niekto mechanicky manipuloval. To znamená, že sa snažil ten kufor skôr zavrieť, ako sám mal dobeh, alebo sa ho niekto skúšal proste normálne otvoriť. To je jediný naozaj, že vážny elektrický problém, ktorý som pri týchto autách ja osobne zaregistroval. Neviem, čo bolo možno prvé roky, možno niekto z autorizovaného servisu by vedel viac o tom rozprávať, ale naozaj za tie roky, čo tie LSA servisujeme a nie je ich málo, s elektrikou sme naozaj ešte nemali žiadny výrazný problém. Sem tam sa objavovala korózia kábela, že od ľavého predného svetla. Málo kedy. Ale celkovo, keď sa pozrieme na LSO, je to podľa teba spoľahlivé auto? Dobré auto? Je, len si treba uvedomiť náklady na život toho auta. Auto je to síce krásne, dobré a aj lacné relatívne, ale keď príde ten servis, tak to je úplne iná pesnička. Kúpili by ste si ho ako jazdenku? Ja áno. Ty áno, dobre, takže Zdeno áno. A čo vy? Aj čo sa týka dizajnu. Z môjho pohľadu veľmi pekné po tých rokoch. Je to extrémne nadčasové auto. Keď človek naozaj sa vôbec nevyzná v autách, tak nevytrča. Naozaj s tým autom nevytrča. Je veľmi kultivovaný ten dizajn, by som povedal. Takže s týmto konštatovaním sa dnes lúčime. Tebe ďakujem veľmi pekne za účasť v ďalšom videu Volant TV a samozrejme pozrite si aj vlog, ktorý sme natočili so Zdenom o jeho Honde S2000, ktorá vstáva z mŕtvych. A to doslova po roku a pol. Ako Fénix. OK, ja by som to nazval inak, no ale určite si to pozrite a my sa vidíme pri ďalšom videu onedlho. Ahojte. Ahojte.